cintorín. Na večeru sme mali zemiaky a kyslé mlieko. Kuchyňa rozvoniavala horúcou masťou, cibuľkou a petržlenom. Z tanierov stúpali oblaky lahodnej pani. Miloval som večer. Bol to okamih prímeria po celodennom boji. Celá rodina sedela pri jednom stole, utíchli všetky sporiabili. Po večeri vypukli so znásobenou tenziou a intenzitou. Vtedy som ešte nevedel odlíšiť jemné jazykové nuancy a odtiene. Môj diapazón bol úzky, jak naša klančica. Večeru začínal jeho slovami. Pokoj vám. A my jeho učeníci sme odvetili aj tvojmu duchu. A on povedal, vďaka Bohu za to, že nám daroval toto jedlo. Nech vám šmatuje. Amen. Ponáhľali sme sa, chceli sme dojsť ešte pred príchodom pána farára. Vedeli sme o 4 hodinu súdu. 2-3 razy za mesiac sa u nás zastavili na debatu. Boli ešte mladí, okolo 30, atletický typ. Behávali 2 kilometre po hranice susednej dediny a potom naspäť. 4 kiláky dohromady. Robili to rýchlo za pol hodiny, preto sme sa tak náhlili. Keď ich hrobár prišiel ohlásiť, bežali z dediny. A po otočke pôjdu naspäť do našej obce. Behali kvôli kondícii. Nikto ich nenáňal. Mali sme ich radi. Vždy sme ich ponúkli, keď bolo čím. Teraz však bola zlá sezóna, mimoriadne mizerná. Už dlho nikto nezomrel. Už dlho sme žili iba na zemiakoch a sadnutom mlieku. Najpomalšie som z celej rodiny jedol ja, ale najdlhšie to trvalo mamička. Mamička dojedala zvyšky. Tvrdila, že to robí zo šetrnosti, ale podľa deda to však bolo z pážavosti. Súhlasil som s dedom, ale ani mamičke som nič nezazlieval. Zjedla všetko, čo som ja nemohol ani vidieť. Obhrízla všetky kosti. Vraj mäso pri kostiach je najchutnejšie. Vycucala špik, dnes je to moja obľúbená pochuťka. Spásla trtol, slepačie krídlo a aj rybaciu hlavu. Keď sa zdvihla od stola mamička, zhasla aj dedová fajka. Prosto koniec. Ale dnes sme mali len zemiaky a skysnuté mlieko. A to sme nechceli pánu farárovi ponúknuť. Hanbili sme sa, nebodaj by sa urazili. Keby sme mali šnícle, tak ponúkneme. Ale zemáky s kyslým mliekom, koho si tým pustíte? Dedo nás však oslobodil od stresu. Nemusíme sa ponáhľať, lebo je pátek, zahlasil. Nerozumeli sme. Vysvetlil, veď je pátek, baraní. Jedzme pomaly, nech vydá, že aj my sa postíme. Pochopili sme. Ako sa nám uľavilo, ako keď balván spadne z duše. Pravda, že nemusíme sa náhliť, veď je pôstny deň. Mäso nemáme a zemiaky sú povolené aj v piatok. Horšie by bolo, keby sa blížili mamičky pán farár, ktorí vôbec nerešpektovali piatočný pôst, ale totálnou katastrofou by bol príchod predsedu strany. To bol mäsožravec. Žral mäso každý deň, od rana až do noci. A v piatok mu zvlášť chutilo. Boli sme z toho už celkom popletení. To viete, hrobár je dôležitá persona. A tak nás často navštevovali. Chodili na konzultácie. Páni farári i súdruh predseda. Vždy bolo treba upresniť niektoré detaily. Raz bola rozlúčka zo zosnulí katolícka, inokedy evanjelická a v poslednom čase sa množili také nejaké občianske. Pravda, hroby boli rovnaké, ale ľahko mohlo dôjsť k nedorozumeniu. Prosto hľadeli si nás. Nebojím sa to povedať, priam nás hýčkali. Nech ako chce, hrobár má vždy posledné slovo, tvrdil dedo. Ale momentálne sme očakávali servácovho farára a bol piatok. Nemali sme sa kam náhliť.
Nemali sme kam utiecť. Dnes však bol presne ako kostolné hodiny. Meškali. Všetko sme už zjedli, taniere vylízané a pán farár nechodia a nechodia. Niekde sa asi zdržali. Stretli farníka a zarozprávali sa. Aj to sa stávalo. Vtedy meškali. A možno robil hrobár planý poplach. Možno dnes vôbec neprídu a prežijeme smutný večer. Len aby sa im niečo nestalo. Aj to sa mohlo stať. Hradská je pomerne frekventovaná, ľudia sa zmáhajú, konské a kravské povozy nahrádzajú bicykle, aj s traktorom či osamelým autobusom sa mohli zraziť. Po večeri sme sa presťahovali z kuchyne na verandu a pán farár stále nikde. Hrobár si vyťahol z úst umelý chrup, zápalkami si vyšparchával spomedzi zubov zvyšky zemiakov, rozopel si nohavice a začal spokojne grgať. Dedo bavkal Tarasa a vtedy rozochvelo ticho večernej siesty klinkanie umieračka. Všetci sme zalepili. Konečne. Hrobár sa radostne usmial a ukazovákom kýval do taktu a nežne šepkal. Cilibim, cilibim, cilibim. Aj dedo počúval so zasneným úsmevom. Zrejme ho zapravili sentimentálne spomienky na staré dobré časy, keď mu zvonenie umieračika veštilo blízky závod. Mamičkina tvár sa rozžiarila a ja som sa tiež potešil. Zajtra dostane hrobár závdavok a konečne bude zase meso. Do výplaty bolo ešte ďaleko a naše družstvo vtedy veľmi neprosperovalo. Niekedy sme museli žiť celé týždne z naturály. Pravda, mali sme niečo našetrené, ale čakali nás výdavky na servácovú svadbu. Blížila sa míľovými krokmi a naši nechceli ostať v hanbe. Obyčajne robili síce svadbu rodičia nevesty. Hrobár s dedom však rozhodne odmietli ísť na svadbu do cudzieho domu v cudzej dedine. Umieračik doznel a po krátkej prestávke sa ozval znova. Keď stýchol aj druhý raz, rozozvučali sa všetky zvony. Aha, 2 verše, povedala mamička. Žena, prikývol hrobár. No, mladá Kršáková, typol si deda. Pán Boh tam osláva, povedali sme štoráz. Fascinovala ma táto tajomná rozvoj. Keď jej človek rozumel, dozvedel sa, či zomrela žena alebo muž. Má dokonca aj to, koľko mali príbuzných, s ktorými sa nehnevali. Smrť ženy oznamovali 2 verše, smrť muža 3 verše. Teraz odzneli 2 verše. Umieračik zvonil 2 razy po sebe. Keby bol zaznel 3-krát, vedeli by sme, že mladá Kršáková, ktorá už 2 týždne zomierala vo veku 35 rokov od jedu, je ešte medzi nami. Ale opustil nás Zoltán Mačovský Rédej. Obaja už mali na kahánku. Bezmocne polihovali s dušou na jazyku. Mamička sa chodila každodenne informovať. A som zvedavá, či budú zvoniť zvyšné ešte dneska, riekla mamička. Zvyšné dávala zvoniť rodina, keď pozostali neboli lakomí a rozvadení s nebožníkom, zvonili zvyšné aj 5 ráz. Hrobár dôstojne prikázal. Mamička, dones víno. Istota budúceho zárobku mu vrátila zdravé sebavedomie hlavy rodiny. Mamička priniesla fľašu Libezového a 2 poháre, pre seba a pre tatka. Dedo sa tiež domáhal svojho dielu, ale mamička ho odbila. Už si sa nacical u Filibusa. Dedo fišku sa jej zaliečil. Dcerenka, veď vieš, že mi to škodí. Daj mi vypiť aspoň skôr, otrčím kopytá a budeš mať menej starosti. Keby som vedela, že to zabíja, tak ti dám milotný plný súdek, ale doktori sa tuší mýva. Teba len ten trúnek drží na nohách. Mamička, nalej mu, prihovoril sa hrobár za deda.
Naozaj ho to zabíja. Nedobrá vec, nedobrá, hovoril som si tu. Takto by sa nemalo hovoriť o človeku, ktorý ešte stále žije. Tentoraz sa to však dobre skončilo. Zvonku bolo počuť hodvábne šupotanie suchej trávy. Neskorý frekventant otvoril dvere a zdvorilo sa spýtal. Ste doma? Samozrejme, poznali sme ho už po hlase. Pán farár, konečne! Z úľavou sme si vydýchli. Išli sme na návštevu, není sme doma. Tento sa pokúsil o nevhodný žart, ale hrobár povedal ospravedlňujúco. Odpustite mu, otče je opitý. Duško, zažni, drgla ma mamička, lakťom pod rebra. Šťukol som vypínačom. Verandu zaplavilo nepríjemné svetlo z holej muchami osratej žiarovky. Dedo preukázal podľa starého zvyku úctu k svetlu slovami Pán bodaj, dobrý večer. Pán farár vošli a zdvorilo povedali po lieskovsky. Vítam vás všetkých. Dedo uznanlivo prikyvol, pán farár zachovali miestnu obyčaj. V našej obci odjakživa vítal host prichádzajúci do domu domácich ako prvý. A mladší prvý podal ruku staršie. Nech sa páči, poďte ďalej. Pozval som zdvorilo nášho hostia, ktorý rovnakým tónom odpovedal. Ďakujem, pán Krác. Zastavil som sa iba na pár slov. Chápem, aby reč nestála. Súhlasne som prikyvol. Dobrý večer, pán farár, vítajte u nás. Už sme mali strach, že ste zle pochodili, pozdravila hostia mamička. Luteránskeho kňaza by bola určite pozdravila s volaním pochválen Pán Ježiš Kristus. Potom ako slušne vychovaná gazdina poutierala svojou kvietkovanou zásterou sedadlo pre hostia, pán farár podvedome zareagovali na jej nevyslovené slová. Na veky amen. A keď sme mali za sebou úvodné frázy a rituály, otec Dominik zaujali svoje obligátne miesto v pripravenom prútenom kresle. Oblečenú mali modrú teplákovú súpravu. Na nohách hrubé biele ponožky a trampky. Ako zvyčajne. Z tréningu, spýtal sa dedo zachovávajúc pravidlá a ducha miestnej komunikácie. Keď ste išli po ulici a pred domom sedel nejaký úček, spýtali ste sa, tak čo, sedíte? A on odvetil, sedím. A keď ste stretli účeka alebo detičku kráčajúcich po ulici, spýtali ste sa, idete? A oni odpovedali, idem. Stretnutie sa skončilo pozdravom, s Bohom chodte, Pán vás poteší. Nezískali ste žiadnu novú informáciu, ale konverzácia prebehla na všeobecnú spokojnosť. Kontakt bol nadviazaný. Raz som sa pokúsil použiť pravidlá a po odpovedi idem, som pokračoval v kontinuite v načatom rozhovore. A kde idete? Do Dzedziny pozrieť sa na hodiny a kúpiť kilo hovadziny. Ahojte. Odtedy som sa prestal búriť. Preto som sa aj teraz stvoril spýtal pána farára. Pán farára, kde ste boli? Bol som si trochu zabehať a stretol som farníka, tak som sa trochu zarozprával. Povedali na ospravedlenie svojho meškania slova Boží a natiahli svoje dlhé nohy až pod dedov nos. Pán farár, odpustite, ale strašne mám smrťa nohy. Povedal dedo a odvrátil hlavu, priam demonstratívne sa zahľadil do okna. A čo majú robiť? Zasmal sa ho hromá. Veď rostú odrici. A pre istotu nám to vysvetlil. Nohy smrdá, lebo rostú odrici. Smrdá od korena. Som rád, že ste prišli. Vysvetlil som pánu farárovi, ale oni veľkodušne predstierali, že hrobára vôbec nepočuli. S láskavým porozumením decentne sa uklonili. Prepáčte, Eliáš, asi ich mám spotené. Dedo mlčky pozoroval roje mušiek a komárov politujúcich za oblok.
nerozumne vrážali do skla v márnom úsilí prebojovať sa k svetlu na verande. Po chvíli trucovania pánu farárovi veľkodušne odpustil. Ja to poznám, aj mne sa potá. No, tak nedelu ste zas prehrali. No, chýba nám tá ťažká váha, na tom krachujeme. A dúfam, že sa mi podarí presvedčiť túto vášho Serváca. Servác, to je barán, z toho nebude nič, len Šuster. No, ja by som ho nepodceňoval. Pán farár bráni svojho budúceho lídra. Silu má a techniku ho naučí. Po kvalitnom tréningu by mohol byť kľúčovou osobnosťou našej skromnej reprezentácie. Obec si to zaslúži. Dedo pokrútil lebkou, odmietal. Márna sláva, to sa skoro stane Šuster prezidentom, jak Servác boxer. Eliáš, nesmete sa. Z minulosti poznáme také prípady, napríklad Baťa. Otče, Bata nebol nikdy prezidentom republiky, prítivný pán farár. Ale on bol viac ako prezident. Založil impérium. No, a Servác štil jeho impériu orezáva z vršky. Lebo ho znárodnili. Serváca nikto neznárodnil. Servác je náš. Bata bol obyčajný vykoristovateľ, povedala mamička. Čítala som to v novinách. Vycicával pracujúci ľud, pridal sa Hroba. Pozor, mám víziu. Dedo zdvihol ukazovák a povedal pozerajúc na mňa. Pán Krác teraz bude prezidentom. Budúce 1000 ročí. Potom pokrčil ramenami a rozpačito sa usmial. Aj jeho, tuším, prekvapilo vlastné proroctvo. Ospravedlňujúco dodal. No ja za to nemôžem, hovorím, čo nosí. Sám tomu nerozumiem. Pán Krác nepochybne raz bude svetlom pre tento národ, ale vráťme sa k športovej problematike, povedali pán farár. Momentálne je pre obec Servác dôležitejší. Prepáč tú poslavu. Nič sa nestalo. Mával som rukou a veľkodušne som im odpustil z hĺbky duše. Mierkotvorný otec Domino, nástupca bývalého pána farára, ktorí zahynuli na Jakubovom rebríku na ceste do neba, založili v našej podjavorickej obci boxerský manšaft a boli jeho obetavým trénerom. Naši ešte nevyhrali. Prehrávali obyčajne 20-0, ale podľa trénera bola chyba iba v tom, že nemali ozajstnú ťažkú váhu. Všetci boxeri boli bývalí ministranti. Boh ich miloval prostredníctvom nášho kňaza. Hovorím nášho, hoci ja som bol ateista. Serváca však pokrstili v katolíckom kostole, pretože dedovou zásadou bolo, hrobár a krčmár musí dobre vychádzať s každým zákazníkom v záujme prosperity. Pravda, nastala zmena spoločenského poriadku a ustavične sa zvyšoval počet katolíckych občanov, ktorí chodili do kostola v susednej dedine a vyhlasovali, že sú komunisti a neveria v žiadneho Boha. Takýto stav vecí verejník si priam vyžadoval pružnú reakciu. Mňa preto po 48. roku odhlásili z cirkvi. Odtedy som reprezentoval v našej famílii ateistický svetonázor. V záujme prosperity. Dedo bol pôvodne luterán, neskôr však konvertoval. Neraz, ne 2, ne 3 razy. Najskôr prestúpil k baptistom, potom bol katolíkom a istý čas bol z neho aj svedok Jehovov. Iba Mohamedánom nikdy nebol kvôli tej poligamii. On, ktorý mal také otrasné skúsenosti so svojimi manželkami, nemohol považovať za rozumné náboženstvo, ktoré dovoľovalo, aby jedného muža mohlo vykorisťovať viacero žien naraz. A on, neborák, to musí ešte všetko chovať a aj obrátať. Priznám sa, v tomto punkte som zradil jeho pamätku. Odkedy som sa oženil, netúžim po ničom viac ako po háreme. Je hárem plný protestujúcich feministiek. Nie rajcovnejšej predstavy.
Je však pravdou aj to, že ako tínedžer som mu neraz vyčítal jeho prevrácanie kabátov. Dlho mi trvalo, kým som si uvedomil, že sa neprezliekal z konjunkturalizmu, ale z podvedomej túžby po zjednotení všetkých náboženstiev. Áno, tak ako bol jeho kamarát Jan Maliarik zakladateľom duchovným OSN, kde to bol priekopníkom širokorozchodného ekumenického hnutia. Keď napokon pochopil, že doba ešte nedozrela, že ju ustavične predbieha o niekoľko kilometrov, napísal básnickú zbierku Až dozrieme. A po krátkej jeho mystickej kariére sa z neho stal agnostik. Svoj agnosticizmus zdôvodňoval nasledovne. Keďže sme príliš prostí na to, aby sme mohli spoznať Boha, je zbytočné, aby sme verili v jeho existencii. Áno, ešte aj dnes, keď 40 rokov po smrti prichádza na nočné dišputy namiesto odpovede na moju zvedavú otázku, ako je to tam na odvrátenej strane bytia? Iba mávne rukou a povie normálne. Nikto nevie, prečo je to tak, ako to je, ale všetci vedia, že to tak musí byť. Že je to zariadené najlepšie, ako to bolo možno zariadiť. Tak sme v našej obci nastolili absolútnu náboženskú toleranciu. Pochovávali sme vedľa seba katolíkov, luteránov, ateistov, veriacich i neveriacich. A nikto z nich sa zatiaľ nesťažoval. Teda aspoň ja neviem o žiadnych reklamáciách. No ale kto? Aký úrad má kompetencií túto agendu?